Dobrý deň, prajem dámy a páni, dovoľte nám vás krátko informovať a najmä teda verejnosť o tom, čo sa udialo, skončilo tretie rokovanie. Nemali sme prakticky žiadne veľké očakávania a tieto neočakávania sa aj naplnili. A preto sme aj našim kolegom povedali, že už v ďalšom, štvrtom kole nevidíme prakticky žiaden význam a tak sme sa dohodli, že pokiaľ by sa nemalo nič mimoriadne udiať, tak toto bolo posledné kolo. Výsledok je ten, že naša požiadavka na odchod Igora Matoviča z vlády nebola splnená. Musím povedať, že mňa až prekvapilo, ako to naši kolegovia, bývalí kolegovia, brali dogmaticky, že to je sladká vec, o ktorej sa v žiadnom prípade nikdy nijak nesmie diskutovať. To je nedotknuteľné, to je posvetné. A v poriadku, takto sa rozhodli. My sme ich veľmi dôrazne upozornili na to, že štyria výkonní ministri, keď odídu, tak zanechá to stopy. Zďaleka nie je pravda, že minister to môže stať hocikto, kto išiel práve okolo. Je to jednak zapracovanie sa do tej problematiky. Už len toto trvá mesiace. Mne to napríklad trvalo vyše pol roka. Kým som mal pocit, že naozaj už viem, o čom to ministerstvo ako tak je. Po druhé, sú to samozrejme tí nominanti. Nestačí, že príde minister. Minimálne štátni tajomníci musia byť vymenení vedúci služobného úradu, GTS-u, riaditeľ kancelárie, hovorca, to všetko sú pozície, ktoré treba meniť, nehovoriac o ďalších podnikoch, inštitúciách a tak ďalej. Len ministerstvo hospodárstva má 50 nominantov a na tomto mieste by som si dovolil vysloviť moju veľkú spokojnosť s nimi a oceniť ich 2,5-ročnú prácu, pretože ani s jedným nominantom strany SAS nebol prakticky žiaden problém. Toto si myslím je veľmi dôležité pre funkčnosť krajiny. Tretia vec sú to tie osobné vzťahy, ktoré skrátka sa vybudujú za tie 2,5 roka. Napriek tomu, že sme toto našim partnerom vraveli, oni jednoducho nevideli inú možnosť, ako sa vzdať 21, respektíve 20 hlasov v parlamente, ísť do menšinovej vlády, vzdať sa štyroch výkonných ministrov, preto lebo Igor Matovič, nech už urobil čokoľvek, je nedotknuteľný. OK, bolo to ich rozhodnutie. My podávame demisiu budúcu stredu po vláde. To je vlastne o 2 pracovné dni, keďže nás čaká predĺžený víkend. To, čo sme sa ešte bavili, bolo to, že ako bude fungovať tá spolupráca v Národnej rade. Povedali sme im, že my budeme opozíciou, to sme už im povedali aj minule, ale chcem teraz oznámiť, čo sme im prislúbili, aby ten prechod bol nejaký hladký, a to je, že septembrovú schôdzu otvoríme, a to z dvoch dôvodov. Jednak sa tam schvaľuje prístup Fínska a Švédska do NATO a to považujeme za veľmi dôležité. A po druhé, tie návrhy, ktoré prešli vládou predvčerom a prídu do prvého čítania teraz na septembrovej schôdzi, tak tie podporíme v prvom čítaní. Takýto prísľub sme dali, aby naozaj bol ten posun, aby nebola krajina ešte viac paralizovaná ako doteraz. To, či ich podporíme, tie návrhy zo stredy, či ich podporíme v druhom čítaní, to teraz neviem povedať. Budeme o tom jednať, uvidíme, ako to bude. Ale dali sme prísľub, že to prvé čítanie, aby sme sa posunuli ďalej, to prejde, vrátane otvorenia schôdze. Plus predložíme nejaký farplán, nejakú cestovnú mapu k energetike. To je tiež vec, kde bude potrebné robiť niekoľko dôležitých úkonov. My predložíme teda nejakú cestovnú mapu a návrhy, ktoré budú súčasťou tejto cestovnej mapy, keďže je to náš návrh, tak tieto podporíme tiež. Na ničom inom si naši partneri nevedia byť istí v tomto momente. Vedia akurát to, že pokiaľ niečo chcú, budú musieť s nami vyjednávať. My sme opozícia, budeme opozičnou stranou, budeme konštruktívni, ale budeme aj veľmi jasní v našich pozíciách. Toto sme opakovane hovorili a hovoríme to aj dnes. Takže toľko to v krátkosti za nás. Poprosím vás otázky, poprosím vás každú otázku nám dať iba raz, lebo by sme potom radi išli. Viktoria Nemetová,
Táto, túto otázku som dostal možno 60 krát, alebo 70, tak poďme rovno k takej, ktorú som ešte nedostal. Ešte premiér Eduard Hegel mal priniesť riešenie alebo nejaké návrhy? Priniesol nejaké návrhy? Nie, dnes nepadli, že? Nie, žiadne nové návrhy, iba sme boli dotazovaní zo strany Olano, že ako sa budeme chovať v určitých situáciách. To je to, čo som hovoril, že otvoríme septembrovú schôdzu, či otvoríme oktobrovú, teraz nevieme. Napríklad bola aj otázka, že ako sa zachováme pri štátnom rozpočte, no tak som povedal, že ťažko môžu rátať s našou podporou, keď súčasťou štátneho rozpočtu je miliardový výdavok, ktorý je práve ten dôvod, lebo my si myslíme, že to je celé zle nastavené, kde Igor Matovič spolu s fašistami prelomil prezidentkine veto, tak to nemôžu čakať, že to následky tohto počinu, že my budeme podporovať, pokiaľ sa prejavá štátom rozpočte. Tam bude musieť dojsť ku korektúram, alebo nemôžu rátať s našimi hlasmi. O čom teda vlastne bolo toto rokovanie? Lebo pán Budaj pre aktuality povedal, že prídu len asi s nejakými novými témami, nazvime to. Nie. Ako som povedal, nie, neprišli. A minule som to už povedal trošku tak žoviálne, bol to taký festival zabitého času. Áno, pri pláne obnovy odpoviem vám Mária Kolíková. Ďakujem. No pri pláne obnovy to nie je tak, že to je len o zákonoch. Keď si pozriete milníky, to je o tom, ako sú tie reformy zavedené do života. Napríklad pri reforme súdnictva to nie je o tom, že bol schválený zákon, ale ide aj o to, že bude fungovať súdnictvo na základe tejto právnej úpravy od 1. januára. A môžem vám povedať s istotou, že ak príde minister, ktorý nevie, ako to v justícii chodí, tak mám veľkú obavu, že toto fungovať od 1. januára nebude. Čo sa týka zákonov, ktoré sú v pláne obnovy odolnosti, samozrejme s tými, ktorými máme zhodu, veď sme podporili plán obnovy odolnosti, tak sme pripravení ich podporiť, ale to je otázka, čo bude obsahom. Však vieme, s koľkatými vlastne návrhmi zákonov sme mali aké peripety a to sme boli koaliční partneri. Takže vieme povedať to, že principiálne si to vieme predstaviť, ale keď uvidíme obsah, tak sme pripravení sa o tom rozprávať. To je všetko. Čo sa týka školstva, tak máme jednu z najväčších alokácií v rámci plánu obnovy. Čo sme stihli pripraviť v rámci nejakých mesiacov alebo plánov, tak to sme dali do medzirezortných pripomienkových konaní, ale my nevieme, že ako dopadne celé toto konanie a aký návrh príde do Národnej rady. Množstvo opatrení máme v pláne obnovy napísané explicitne, kde sú presné čísla alebo veky, vekové rozhrania jednotlivých žiakov. Čo sa týka ale niektorých iných opatrení, ako je katalóg podporných opatrení a tak ďalej, tie sú napísané veľmi rozšírne a treba ich vydiskutovať a tam budeme musieť sa rozprávať o tom, že kde je ten názor budúceho ministra alebo ministerky, že čo bude obhajovať a aký bude náš názor. Takže v tomto neviem zagarantovať, ako budeme pokračovať. Ale samozrejme, že budeme mať na mysli vždy to, že školstvo potrebuje finančné prostriedky a takto sa na to budeme pozerať. Bavili ste sa o tom, kto vás nahradí na jednotlivých rezortoch? Nie. Na toto, ohľadom tohto nepadli žiadne slova alebo žiadne mená. Ja som to už hovoril, mňa by zaujímalo, kto ma nahradí a hlavne keby som vedel byť v kontakte s tou osobou čím skôr, preto lebo ten rezort hospodárstva, obzvlášť energetika, momentálne tá situácia je veľmi napätá, my sme urobili a situácia je veľmi napätá a čakajú nás naozaj, že krušné chvíle, to treba na rovinu povedať a my sme urobili veľký kus roboty, len nedalo sa urobiť všetko naraz. Sú veci, s ktorými treba pokračovať na jeseň. Napríklad pri tom memorande, ktoré máme s elektrárňami, tam sme síce vyštrngali tú finálnu podobu zmluvy, plus podarilo sa nám teraz na poslednú chvíľu aj spustiť, teda získať druhostupné povolenie pre Mochovce 3 a od septembra sa začne zavážať palivo, čiže nič nebráni tomu, že tá zmluva bude naplnená, ale to nestačí. Tam treba teraz riešiť notifikáciu v Európskej komisii, aby došla pozitívna odpoveď. Keď to bude, treba s nimi podpísať tú zmluvu, potom treba podpísať ďalšiu zmluvu s agentom, to bude SPP, a potom treba realizovať ten systém, ktorý je pripravený, ale to viete robiť až potom tak, aby domácnosti dostali to množstvo elektriny, ktoré im prislúcha. Tam je taký plán, že my to teda máme takto v tých podkladoch rozpracované, že to nebude, že 4 MW a 8 MW, 4 MW hodiny a 8 MW hodiny, ale že každý dostane toľko, koľko spotreboval, mínus, povedzme, 15%, čo sa očakáva, že je mal ušetriť, že považujeme to za férovejšie riešenie. Čiže
To len v tejto jednej veci, len v tej elektrine, ktorá už je z dvoch tretín dohodnutá. Je toľko krokov, ktoré sa nedali urobiť skôr. V plyne DETO, tam navyše je tá situácia, že šéf plynárni mne oznámil, možno zmení v tomto ešte názor, ale zatiaľ mi to len teda oznámil, že došiel so mnou, odíde so mnou, aj preto, lebo skrátka na svoju osobu musel čítať rôzne nepekné komentáre od ľudí z koalície. A toto sú tie veci, ktoré skrátka netreba podceniť. A už keď sme pri tých nomináciách so štátnymi tajomníkmi, o tom sa tiež ešte bavili, ja som sa s mojimi štátnymi tajomníkmi bavil, tak sú ochotní byť týždeň, maximálne dva ešte k dispozícii, ale napríklad štátny tajomník Paulis so školstvami dnes volal ako predsedovi strany, že oni chcú odísť ihneď. Oni jednoducho nebudú pracovať, a my ich nevieme donútiť. Vieme sa s nimi rozprávať, vieme ich poprosiť, nevieme ich donútiť. Tu sa tak rozhodli na hospodárstve, tam ostanú. Teraz ten časový plán, nie je to definitívne, ale tak ako to ja chápem, 31. podáme demisiu, to bude len podaná demisia do podateľne. Až budúci týždeň dojde k stretnutiu s prezidentkou, kde očakávam, že príjme tú demisiu. Viem, že má 5., 6., 7. septembra pracovnú, alebo 5., 6., alebo 7. pracovnú cestu, čiže očakávam, že 8. septembra bude prijatá naša demisia. To máme štvrtok, ten ďalší týždeň, no tak už, lebo ona chce, ako sa vyjadrila, som to sa tiež z médií dozvedel, iba keď chce rovno menovať nového ministra, tak potom ešte do nejakého 15., 16. septembra budeme mať dispozícii štátnych tajomníkov. Ešte raz hovorím, mňa prekvapuje tá ľahkosť, ako oni pustili, dovolím si takto neskromne povedať, najprínosnejšieho koaličného partnera a zároveň takého, ktorý má najzložitejšie úlohy. Či už plán obnovy, či už reformy, či už energetika, či už zastupovanie Slovenska v zahraničí práve teraz v čase vojny. Akou ľahkosťou kvôli jednému, jedinému človeku, ktorý vyrába samý problém. Toto musím povedať, že to je naozaj veľmi udivujúce. Ja som zachytil takú informáciu, že ponúknu pánovi Korčokovi, aby zostal na ministerstve. Ako to vidíte? No a ja vám zase poskytnem takú informáciu, že nezostane. Nebudete o tom vôbec ochotný diskutovať? Ani to je vydiskutované. To je vydiskutované. Teraz nie, ale Ivan Korčok mne vravel, že bol dotazovaný a že im rovno povedal, že nezostane. Pán Matovič bol nejakým spôsobom prítomný na tomto? Bol cez Zoom. Konštruktívne? On ani raz sa neozval, že? Pozdravil nás na začiatku. Pozdravil nás, tak áno. Aj my jeho. Aj my jeho sa pozdravili. Máte ešte nejakú, nechcem to nazvať akože nádej, ale že máte ešte nejaký dojem, že by mohol podať demisiu on do 31. Nie. Nemám tento dojem. My sme naozaj spravili všetko preto, boli sme za to aj miestami kritizovaní, že sa to tak dlho naťahuje, ale myslím si dnes, 26. augusta, že spravili sme veľmi dobre, že sme dali takmer dvojmesačnú lehotu na to, aby si naozaj všetci mohli utriediť myšlienky, aby mohli prebehnúť rozhovory prakticky každý s každým a aby naozaj sa, aby neboli pod časovým tlakom sa rozhodnúť, vedeli sme, že budú dovolenky. Zároveň sme vedeli, nezasada parlament, nezasada vláda, čiže to nie sú také dva mesiace, ako by boli, povedzme, že október a november. A preto dnes po celej tej dobe, aj bohužiaľ s vedomím, že sme teda riadne vytrápili spoločnosť a vyotravovali s týmito vnútrostanickými problémami, ktoré prakticky vôbec nemali ísť na verejnosť, ale dnes môžem povedať, že už je to za nami, kocky sú hodené a my teda 31. augusta odchádzame z vlády. Igor Matovič mal mnoho možností snažiť sa to zvrátiť alebo sa vyjadriť, to bolo predsa v jeho rukách a ja vám tak úprimne poviem, ja som si na jednej strane samozrejme zvykol na všetky tie útoky, to už dávno neriešim, ale predsa len tie jeho statusy z posledných dvoch týždňov možno, neviem, vy ste mali pocit, že tak chcete udržať, že to je tá správna cesta, ako udržať koaličného partnera v koalícii, lebo by sa to vôbec nezdalo. Ja som mal naopak mnohokrát pocit, že už len chodte, už len píšete statusy, aby náhodou my sme si to nerozmysleli. Čiže už to teraz bude o dva pracovné dni, to už bude všetko za nami. A môžu ukázať, ako im to pôjde. Pán Sulík, vy nemáte obavy o to, čo bude s krajinou a Slovenskom, ktorý sa proste rúti do krízy? Jasné, že mám. Preto sme robili všetko preto. Robili sme všetko, čo bolo v
tých mantineloch, ktoré my vidíme ako únosné. Samozrejme, že krajinu čakajú problémy. Sme k dispozícii. Neutekáme pred zodpovednosťou, sme im to opakovane hovorili, však nech odíde Igor Matovič z vlády a my všetci štyria ostaneme tam, kde sme a preberieme plnú zodpovednosť za naše rezorty a za to, že čo sa týka krajiny z tých rezortov. Ale na druhej strane neurobiť nič a ostať tam a dívať sa na to, ako Igor Matovič gňaví krajinu, ako ju ničí svojimi výmyslami, ktoré sa mu večer pri zaspávaní nejak prihodili a potom to ide na druhý deň realizovať, tak to je tiež obrovská záťaž pre krajinu. A to jednoducho my už ďalej nebudeme pripúšťať, lebo my sme potom za to spolu zodpovední. A tu sme si povedali dosť, však ten proces nie je, že zo včera, to sa ťahne možno 3 mesiace, lebo už pred 6. júlom, pred tým, ako sme opustili koalíciu, bol toto problém, však to boli, že sme opustili koaličnú radu najprv. Potom sme sa tam chceli vrátiť. Boli dve stretnutia s predsedom Národnej rady a s premiérom, ktoré Igor Matovič zmaril výsledky týchto stretnutí. Však po tom prvom stretnutí sme sa dohodli, že sa vrátime na koaličnú radu. Igor Matovič svojimi výrokmi, statusmi, postojmi toto zmaril, tak potom z toho nič nebolo. Už v júni sa toto celé lepilo, tiahlo jak žuvačka. A nakoniec sme si povedali, takto sa ďalej nedá. 6. júla sme opustili koalíciu, dali sme dostatočne dlhý čas na to, aby naozaj emócie nezohrávali nejakú veľkú rolu, ale aby sa všetci mohli v kľude na to vyspať. Tu je výsledok. Bohužiaľ, my sme spravili, čo boli našej moci, ani naša moc nie je neobmedzená, nekonečná. Čo sme spravili, vedeli sme, spravili do poslednej chvíle. Chodili sme na všetky stretnutia, na ktoré nás premiér pozval, viac nevieme urobiť. Teraz, keď je dobojované, tak sa vás to opýtam opäť. Ako hodnotíte Eduarda Hegera v tejto kríze? Nebudem do týchto diskusií zachádzať. Ja sa chcem s vami rozlúčiť. Veľmi pekne vám ďakujem za otázky a majte sa pekne. Dovidenia.